Na začiatok si dovolím teda rečnícku otázku, že kde je páchateľ, kde je pán predseda Národnej rady Andrej Danko. Ako si sa hanbí za svoje dielo, keď sa tu v podstate už druhý deň nechce ukázať a príde iba v čase hlasovania. A asi to už na budúce bude zakázané, ale teraz to poviem, prípadá mi ako skunk, ktorý príde, zasmradí a zdrhne. Ja sa iba usmievam, lebo myslím si, že Slovensko teraz zažíva v podstate v priamom prenose krútenie hadov pred kamerami a v skutočnosti už iba ideme presne podľa scenáru, ktorý bol dohodnutý v nedeľu na úrade vlády. Samozrejme, nesnažil som sa robiť protikampaň tým pravicovým stranám pred voľbami, ale hovoril som, že ak by som si mohol vybrať, určite by som si nevyberal ani pána Bugára, ktorý sa 27 rokov prestravováva vlastne v tom parlamente a snaží sa prestravovať do dôchodku, ale takisto ani Procházku, lebo jednoducho mal som pochybnosti o tých charakteroch. Aj premiéra. Vy disponujete podľa toho, čo ste povedali, informáciou, že Maroš Prosman bol odvolacím orgánom niekde v colnej správe. No tak to je. To nemáte odkiaľ zistiť. Jedine s tým, že vám to pošlu zo Sumračnej. Ja som hovoril o inštitúcii, ja som nehovoril o ňom, že on povedali o tom ste, že bol orgánom, že niekde na odvolaní. Ja si môžem zistiť, a bude veľmi zaujímavé, ak Maroš Prosman naozaj bol odvolacím orgánom na colnej správe a dnes vy ste tu prezradili niečo, čo nemáte odkiaľ zistiť. Ale zistíme si, ja dnes ešte zavolám Marošovi Prosmanovi, možno zajtra ráno, aby som ho nerušil. Dúfam, že nás budete informovať. Samozrejme. My sme presvedčení o tom, že 35 krát, tak ako teraz v skúšobnej prevádzke, sa to dá robiť za štvrtinovú cenu. Len zlodeji v Smere si povedia, že potrebujú aj na, s prepáčením, posratej kompe ukradnúť 50 miliónov. A toto ste celí vy. Toto je váš sociálny štát. Ukradnúť na jednej posratej kompe 50 miliónov eur. Chcel som iba reagovať na toho pána tam z kraja, ktorý hovoril o tom, že ak výrazne znížil nezamestnanosť na Slovensku. Toto je dôkaz, to je porovnanie s krajinami našimi okolitými, s Poľskom, Českom, Maďarskom. Na Slovensku za vlády Roberta Fica, presne za obdobie vlády Roberta Fica, to nehovorí Matovič, to hovorí Eurostat, klesla nezamestnanosť najmenej zo všetkých okolitých krajín. Toto je výsledok vlády Roberta Fica. Prišla ku mne, opýtala sa, donesla mi tam noviny a článok, ktorý som písal teraz cez víkend do schránok. A ukázala mi ho, že či som to písal ja, že keď chcem podpísať, ja som to písal ja. A že či ona je pre mňa Ančou. A že keď som napísal, tak asi áno. Fuk, a už aj to bolo. Normálne vám dala facku, hej? No, takú peknú, takú spagrúky. A vy ste ako reagovali na to? Tak prekvapený som bol, samozrejme. Pán poslanec Bublavý, nevykrikuj. Povedal si teraz, že koľko som tu, koľko tu sa dávam ja. Keď predkladám návrh zákona, tak to považujem za svoju povinnosť a som tu. Ja som vyzval Roberta Fica, neviem, kde to mám. Vyzval som Roberta Fica, že mu dám 121 miliónov, o ktorých hovorí teda, že som si dovolil takú nehoráznosť, previesť 121 miliónov na svoj osobný účet. Každý, kto predáva firmu, si tie peniaze na vlastný účet. Čo teraz chce odo mňa Fico? Aby som to prevedol na Kaliňákov účet? Alebo na Ficov účet? Nikto nie je taký hlúpy, aby si predaj z vlastnej firmy posielal na nejaký cudzí účet. Dobre. Takisto pán Danko hovorí, že štruktúry nemáme a štruktúry sú zárukou kvality kandidátky. A ja by som tu teda chcel ukázať kvalitu kandidátky. Tohto človeka strana SNS dala na kandidátku a 4 dní pred voľbami ho sťahovala. Človeka, ktorý sa holí s chlapmi kúpe vo vani a hajluje. Fašistu mali na kandidátke a teda to je ten výkvet, ktorý si štruktúry z SNS dali na kandidátku. Áno, chcem reagovať na pána na kraji, čo sedí, keď povedal a kritizoval, že Pentu niečo opozícia z zaradičovej vlády. Smer cez svojho poslanca zmenil zákon, aby Penta mohla bez akéhokoľvek zdanenia vytiahnuť 450 miliónov zo zdravotníctva a poslať si to na Cyprus do schránkovej firmy. Toto je vizitka vlády Roberta Fica. Preto dnes nie sú peniaze, preto sestričky musia štrajkovať a potom bez hanby tento pán ponižuje zdravotné sestry. A tam ten korunovaný Antikrist, ten je, myslím si, veľmi pekný ako ich predstaviteľ, na ktorého celú tú kampaň na konzervatívneho voliča Smeru môžeme postaviť. Podvodník, zlodej, vychcanec, ktorý nič iné nerobí, iba klame ľudí. Pán poslanec, poprosím vás. Pán Matovič, v prípade, že Smer vyhrá voľby a dostane poverenie na zostavenie vlády, príjmete pozvanie Roberta Fica na rokovanie? Nie. S teroristami a so zlodejmi sa nevyjednáva. Ďakujem.